Spoznávate sa aj vy v tejto situácii, keď sa vôbec neviete ani napiť? Zotieranie tabule je nočná mora. Zodvihnúť špongiu je nemožné. Na klavíri nezahráte ani tón. Vyskúšajte ruky. S rukami z vás môže byť virtuóz. Napiť sa už nikdy nebude problém. S rukami môžete tlieskať, lúskať, škrabať sa, robiť si srandu z ukecaných. Ruky, najlepšia vec na svete. Robíte všetko úplne naopak? Ohrozujete svoje vzdelanie? Vaša osobná hygiena je nechutná? Robí vám problémy aj chodenie? Už ani spať neviete? Nevidíte rozdiel medzi rukami a nohami? Logika na písanie sa vám vyhýba? Použite zdravý rozum. Zdravý rozum na nezaplatenie.